Čaute, súťaž nám stále pokračuje od Loraka, Adiu a Van Halm. To jsem já, kluci. Nezapomeňte Komentujte, odoberajte, lajkujte. Vidíte, dvojita odmena. Přesně tak. Spolupráca, jak sa patrí. Ne, tak my už víme, co chceme říct. Hej, lebo komentujeme stále do kolíčka to isté. Přesně tak. Takže se vůbec nestyďte a pojďte nám trošku pomoct. A uvole si nám nějaký Kamu, ale bere mi, cože? A ja viem dávať do typky. A kde si ty? Na středu. Ja som tu, kraj som čistil. Lebo chcem v tých zelených zlatých deničkách si pozrieť, že to je. Okej, to si chcem vziať. Au, au, au. Au, ty vole. Prečo by to zabíjali? No, to nechápu. Aby som ťa ja mohol oživovať. Rebutovať. Jo, že já bych se nenudil. Hej. Ty vole, to už jsem pavel. Ty furt odoberám oné, jak sa to povie. Náboje, aj keď je to... Ja idem na ďalší rebut van, lebo ty po ceste asi neprežiješ. Pôjdem... Pôjdem sem. Všetci sa tam dole fajtia. A ja si tu hore budem v klíčku doplňať svoje zdravie. Žiješ? Sú tu. Nevidím nic. This guy. To mám jináčí pistolku, bráš. Kámo. To náhodno, keď nemáš pumpu. No dobre. Odoberajte, lajkujte, komentujte. Přímo. Dve stránky Van